Viacerí ste sa ma pýtali, čo ja na to, že zase padol bitcoin. Moja osobná reakcia je, že konečne. A druhá otázka moja je možno tá, že čo vás do toho. Ak ste obchodníci, ak aktivne obchodujete, nakupujete a predávate na trhoch, môže vám to byť v podstate jedno, či teraz bitcoin padol, či išiel hore, či išiel dole. Jednoducho je to len ďalší nástroj, je to len... Uh, ďalší graf, kde môžete nakupovať, predávať, v čase nadšenia predávať, v čase strachu nakupovať a jednoducho prelievate hodnotu hore-dole. Je úplne jedno, či je to bitcoin, či sú to komodity, či je to zlato. Ide viacej o to, čo vám viacej vyhovuje, kde sú lepšie podmienky a podobne. Ale viac menej je úplne jedno, či je to bitcoin, či je to zlato. Vás netrápi to, či je Bitcoin úspešný, vás netrápi to, ktorá krajina alebo ktorá mena je úspešná. Proste keď bude stúpať euro voči doláru, tak budem mať nakúpený, nakúpené to euro a keď bude proste stúpať dolár proti euru, tak budem mať nakúpený dolár a hotovo. A je mi jedno, že ktorej krajine sa bude viacej dariť. Ide o to, aby som na tom, ktorákoľvek to je, aby som to využil, aby som na tom vedel zarobiť. Druhá stratégia, ktorú už nazývam nie obchodovanie, ale skôr investovanie je, že nakúpim niečo, o čom predpokladám, že to bude rásť na hodnote. A hodnota je veľmi kľúčová vec a treba si vysvetliť, aký je rozdiel medzi cenou a hodnotou. Hodnota je niečo, čo daná vec prináša, to cena je niečo, koľko to stojí, koľko sa za to zaplatí. Keď si vy chcete ísť kúpiť rožok do potravín, tak zaplatíte za neho, čo ja viem, 7 centov, to je jeho cena, ale hodnota, ktorú pre vás ten rožok má, musí byť vyššia ako tých 7 centov, aby vy ste si ho kúpili. Čo ja viem, Lidl má kopec rožkov, ktoré pre neho majú hodnotu menšiu ako 7 centov a tých 7 centov má pre neho hodnotu väčšiu, ako, ako je, je cena toho uh, rožku. Takže tá transakcia prebehne preto, lebo vy máte veľa peňazí a Lidl má veľa rožkov. A potom si to vymeníte tak, aby to každému vyhovoval ten výsledok. A toto je pointa každej jednej transakcie, akéhokoľvek predaja. A tá cena uh, musí byť uh, niekde na nejakej rozumnej úrovni v porovnaní s hodnotou a potom sa to oplatí meniť. A teraz ako sa to týka toho kryptotrhu. Kryptotrh, keď doňho chcete investovať tak, že to nakúpite a držíte a dúfate, že zarobíte, tak ako každý iný trh, musí v prvom rade tvoriť hodnotu. Veľa ľudí má námietku voči bitcoinu a vôbec voči kryptomenám, že neprinašajú nejakú reálnu hodnotu, že to je len niečo, čo sa nakupuje, predáva, bublina a neviem čo. Po čom sa ja vždycky pozerám je to, či sa tvorí hodnota. Lebo my si môžeme vytvoriť nejakú vlastnú menu, ja som si pripravil takúto novú jednoeurovku a keď sa dohodneme, že budeme si vymeniať takéto mene, tak pre mňa, za mňa môžeme kľudne. Otázka ale je, prinesie to nejakú reálnu pridanú hodnotu voči tomu, čo máme? Neprinesie to len ďalší, ďalší problém, ďalšiu komplikáciu? A, a ak áno... Prečo by kto mal chcieť takouto, uh, takouto toaletnou menou platiť? Čo sa týka Bitcoinu? Bitcoin vyriešil problém. Problém sú uh, rýchle, lacné medzinárodné pl platby, ochrana pred, uh, peniazí pred infláciou. Bitcoin rieši kopec problému. Potom máme kopec ďalších kryptomien, ktoré ale už uh, často neprinášajú žiadnu inováciu. Uh, Bitcoin priniesol obrovskú hodnotu. Otázka je, keď ja spravím Bitcoin 2 uh, uh, nový Bitcoin shit, tak ho nazvime. Nový Bitcoin shit bude presne ten istý kód ako Bitcoin, nič vlastne nové nevyrieši. Prečo by mali ľudia prejsť z Bitcoinu na ten nový Bitcoin shit? No neprejdú, pretože už voči Bitcoinu ja neprinášam žiadnu novú hodnotu. Aj kopec kryptomien ďalších, ktoré prinášajú hodnotu v iných oblastiach, alebo uh, príklad uh, Monero uh, a takýto riešia uh, anonimitu transakcií lepšie ako Bitcoin. Čiže proti Bitcoinu majú pridanú hodnotu a preto majú nejaký zmysel a majú nejaký potenciál. Ďalšie kryptomeny často riešia uh, úplne iné veci, riešia prostredie pre decentralizované aplikácie, tá, nebudem to vysvetľovať, tá tvorba hodnoty je v úplne ešte iných oblastiach než len nejaké finančné transakcie. Takže keď chcete niečo nakúpiť na to, aby ste zarobili na tom, že to proste držíte a že to rastie na hodnote, tak sa musíte pozerať na to, či tá hodnota rastie. A potom samozrejme zvoliť vhodný moment, kedy do toho trhu vstúpiť a kedy vystúpiť. A tam je už práve dobre sledovať tú psychológiu trhu pri najväčšej panike nakupovať, pri najväčšej nadšení predávať. No a teraz čo sa deje? Keď je cena vysoká voči hodnote, hovoríme, že niečo je nadhodnotené. Keď je nízka, tak hovoríme, že to je podhodnotené. Takže keď chcem kúpiť nejakú investíciu, pozerám sa na to aby sa tam tvorila hodnota, ale zároveň ja to nechcem kúpiť, keď je to nadhodnotené. Nechcem to kúpiť, keď tá cena, za ktorú sa to predáva, je vyššia než tá reálna hodnota. Ja to chcem kúpiť vtedy, keď je to v zlave, keď je to vo výpredaji. To znamená, prečo môže padať cena? Buď to, že sa netvorí hodnota a je to proste bublina, je to, je to niečo, čo hodnotu nemá, je to prázdne, tak to padne, alebo tá, tá cena klesá jednoducho kvôli nejakým trhovým cyklom. A ja chcem nakupovať vtedy, keď tá cena relatívne k tej hodnote je nízka. A to je teraz. Čo sa týka Bitcoinu samotného, vieme, že hodnota sa tvorí, ja to sledujem dlhodobo, uh, tvoria sa na to, uh, sa na to uh, legálne podmienky všade, možne po svete, uh, je, tvorí sa oveľa lepši, lepšia, uh, väčšia tá hodnota tým, že tie transakcie sú spolahlivejšie, Postupne je viacej miest, kde sa to dá zakúpiť, kde sa to dá predať, viacej búrs, vznikajú podielové fondy a všetko možné. A takže hodnota sa tvorí a pritom cena klesá. Čo je perfektná príležitosť na nákup. A ja predpokladám, že tá cena ešte klesne. Prakticky tento prepad ceny na základe toho, čo Bitcoin už v minulosti opakovane spravil asi trikrát, som predpovedal niekedy 20. decembra alebo tak, že doslova, že má zase asi o 85% padnúť cena a potom sa to bude dať zase nakúpiť a zase tam bude nejaký ďalší rast niekde vyššie. Možno by ste mohli namietať, že ale v dnešnom čase ešte sa toľko tej hodnoty netvorí, že v, čas... v dnešnom čase Bitcoin to sú len špekulácie a hlavne len tí obchodníci a špekulanti sú tam. Možno vás trošku sklámem, ale na Forexe, to znamená Foreign Exchange Market, to je trh s cudzými menami, znamená euro, dolár, libra, jen, akákoľvek svetová mena, 95% transakcií zhruba, ktoré sa na Forexe zrealizujú, sú špekulácie. To znamená, 5% sú to, že reálne ja potrebujem cestovať do Ameriky, tak si zmením eura za doláre. 5% je to, že nejaká uh, obrovská firma proste... Uh, potrebuje kúpiť nejaké produkty od nejakej, nejakej čínskej a teraz si kvôli tomu vymení menu. To je 5%, 95% forexového trhu sú špekulácie. To znamená, takto to bude aj s tým bitcoinovým. Jednoducho, to obchodníci majú viacej peniazy, chcú na tom zarábať a, a, a proste tie špekulácie tam budú vždycky. Predpokladám, že vždycky budú vo väčšine. Čo je potrebné sledovať je to, či sa tvorí hodnota a keď sa tá hodnota tvorí, Treba sledovať, kedy je panika, kedy cena ide dole, aby sme nakupovali a treba sledovať, kedy je okolo toho väčšie nadšenie, než je reálna hodnota a vtedy sa toho treba zbaviť. A to je všeobecný princíp pri obchodovaní. To sa netýka len Bitcoinu, to sa týka úplne všetkého. Uh, takže dúfam, že vás toto video trošku uh, obohatilo. Fakt sú to len základné ekonomické princípy. Na tomto funguje akákoľvek transakcia či si chcete kúpiť drožek v Lidli, či si chcete kúpiť nejaký, nejakú vilu niekde na Kube, alebo si chcete kúpiť bitcoin. Je to vždycky o tom istom. Sledujte hodnotu a sledujte cenu. Keď sa tvorí hodnota a keď klesá cena, nakupujte. Keď sa netvorí hodnota a cena je vysoká, alebo keď je tá cena vyššia, než je tá hodnota, tak sa to treba zbavovať. To je základ, to je všetko, čo treba robiť. Ak vás zaujíma kryptotrh, momentálne je v celku dobrý čas nakupovať. Ak vás nezajíma kryptotrh, užite vás zajímajú rožky a ďalšie veci. vždy rozmýšľajte o cene a hodnote a potom budete schopní robiť dobré obchody.